Ahojte, ma to už niektorí videli však. Tak ja by som vám porozprávala o našej dedine. No to začalo tak, že keď som raz prechádzala takým tým v našej dedine zabudnutým tankovým koridorom z druhej svetovej vojny s názvom Ulica. No a ten debil žiarivý s oblohy mi svietil do očí, tak som si povedala, že v takej krásnej malebnej dedinke to ja žijem. To by bolo škoda neporozprávať vám o tom. Tak ja by som začala teda polohou našej dediny. Ak schytíte do rúk starú komunistickú mapu a objavíte tam taký malý lesný rifiačik, áno, presne tam sa ukrýva naša dedina. No a prečo hovorím starú komunistickú? No pretože na tých nových, buď tam tá naša dedina vôbec nie je, alebo ju čisto náhodou zakrýva zrovna legenda. Ďalej by som pokračovala takým administratívnym rozčlenením našej dediny. Naša dedina sa delí na zopár strategických celkov. Presne sú to 3. Prvý strategický celok sa skrýva pod názvom voľnočasová aktivita. Túto voľnočasovú aktivitu vyplňa oblasť cintorína, v ktorom vzhľadom na vek obyvateľov väčšina obyvateľov trávi svoj voľný čas. Vlastne v tejto oblasti sa konajú aj také najväčšie dedinské udalosti, akými sú napríklad pohreb, sankovačka a podobne. Ďalšou strategickou oblasťou je napríklad gastronomický úsek. Týchto gastronomických úsekov tu máme tak zhruba do 15, no a domorodí obyvateľia našej dediny ich zvyknú nazývať takými slovami ako krčma, pub, pajzeľ, butika a podobne. No a ostáva nám ďalší strategický bod, tým je kostol. Kostol bol v našej dedine postavený z čisto strategických a politických dôvodov, len aby sa nepovedalo. Ono to má celkom spojitosť s... Smieť sa môžete lepať. Takže naša dedina vlastne vznikla tak, že spočiatku to bola iba čistá púšť, no a v strede 5 strategických úsekov, čiže gastronomických úsekov. Keďže boli postavené do kruhu, tak v strede bolo voľné miesto. Hej, a tak tam capli kostol. No a vlastne z čistého dôvodu mať svoje gastronomické úseky vždy po ruke, prichádzali takí obyvatelia a začali si tam stavať domy. Momentálne je v našej dedine tak zo 15 domov, z toho 5 patrí starostovi, 2 podstarostovi, 2 podpodstarostovi, 3 patria sekretárke, aby sa náhodou manželka starostu nedozvedela o nevhodných informáciách. No a 2, ktoré patria cirkvi, sa spravidla nepoužívajú, nikto nevie prečo, ale tak sa to robí. A ten posledný zvyšný dom, to je naša bytovka, v ktorej býva zvyšok obyvateľstva tepličky. Áno, hovorím o našej dedine. V tejto bytovke bývam aj ja. Naša bytovka vlastne sa zaraďuje do skupiny domy nezaradené, pretože svojou úrovňou ešte nespĺňa úroveň ostatných strategických celkov. V tejto bytovke bývajú obyvatelia, ktorých by som vám rada porozprávala, hoci obyvatelia v našej dedine sú úplne nepodstatní. Ďalej by som sa nevyjadrovala k vyšším inštitúciám, pretože nechcem prísť ten milý bytík, ktorý je vlastne v bytovke. No, takže porozprávam radšej o obyvateľoch. Napríklad taký pán Servac z 2. poschodia. To nám je taký pán, ktorý určite vedie v rebríčku najpracovitejších ľudí v našej dedine, pretože on pôsobí ako kontrolór gastronomických úsekov. On po každej návšteve gastronomického úseku chudák príde tak spoločensky unavený domov, že on keď vyšliape na 2. poschodie, to... Ale vyšliape, hej? Treba to síce ale vyšliape. Tento pán Servac chová holuby, ako sa na pravého dedičana patrí. Ono to bolo celkom milé, hej, keď som bola malá, hladkať im revolčeky. No ale neskôr, keď v letných mesiacoch nestíhate pred tými bombardami exkrementov zatvárať okná, tak aspoň to znášli. Ďalej, na prízemí býva pán Ervín. Tento pán Ervín podľa mňa si vzal príklad čisto z filmu Zvonár Matky Božej, pretože hoci Quasimodo by sa aspoň mohol uchádzať o miesto v súťaži o najpriťažlivejšiu celebritu, ale za to pán Ervín, pri ňom by televízie museli najprv vypnúť vizuálne a potom ešte aj audio snímanie. Tento pán Ervín má na chate taký hrb,
že pochybujem, že tí bajkeri, viete, čo chodia v našej dedine na bicykloch, nezačali trénovať najprv na ňom. No a vedľa neho na prízemí býva rodina Gagarinovcov. O tých veľmi málo viem, pretože oni sa tak ani na verejnosti neukazujú. Viem iba, že pán Gagarin, bohužiaľ, ťažko pripútaný na posteli už niekoľko rokov, trpí chorobou hypochondriou. Áno, je to veľmi ťažká choroba, ktorá ovplyvňuje aj život jeho manželky, ktorá tiež často navštevuje gastronomické úseky a takmer vždy chodí s monoklom pod okom, z čoho si automaticky usudzujem, že ten pán Gagarin je tak silný chlap, že napriek svojej chorobe schmatne to Žilinsko-Byčiansko a hodí tú toxichtu, keď mu nedonesli Corgoňa z medného mnícha. No a aby som nezabudla, keď už opisujem tieto ľudské individuá v našej dedine, na rýchlu rotu. Rýchla rota to vám je upratovacia čata. Nie je to rýchla rota či pádejla, hoci kritéria hlodavcov celkom splňajú. Večkári sú smrti, ako kanálo chodia, ale hlodavci to nie sú. Oni sú tak super, ale majú také nižšie mzdy, dokonca nižšie ako detičky v Afrike a podobne. Oni vám za pol deci upracujú celú dedinu, vyleštia, vytrhnú všetko. Ešte sa aj opýtajú, čo majú robiť ďalej. Táto rýchla rota má ako predstaviteľku jednu pani, ktorá si natoľko obľúbila popolníky, že ich nosí na očiach stále. Naozaj, ona si ich nesie. Viete, ako sa hovorí, keď chlap sa díva žene do veľkých krásnych očí, že je tam vidno hviezdy. No a tejto pani nevidno len hviezdy, ale ona keď si nasadí tie popolníky, tam vidno Saturn, Uran, Neptún, keď sa dobre pozrieť aj túto. No a ďalej, aby som nezabudla spomenúť našu kultúru, hej, tak v našej dedine si jednoducho životných partnerov nevyberáte sami. Tam ich vyberajú babky, ohovaračky, to stačí, aby ste so svojím kamarátom mužského pohľavia išli po ulici a to už ste tehotná, už ste zadaná, už ste vydatá, to vážne, to stačí. No ďalej by som teda chcela ešte na záver poďakovať tejto aj rýchlej rote, že sa tak stará o našu dedinu a že svojou činnosťou prispela k tvorbe čiernych skládok, z čoho sa neskôr stalo Slovenské národné smetisko. Tak ďakujeme a ešte vopred, ak by ste chceli nájsť kúsok šťastia, tak verte, že u nás ho nájdete, pretože viete, ako sa hovorí, keď vstúpite do Hovienka a príde si vám to šťastie, tak verte, že u nás tak zasraté ulice, že to nikde inde nie je. Ďakujem.